Čaute ľudia u môjho ďalšieho videa a v tomto videu si dokončíme našu base. Tentokrát je to Minecraft Hardcore, po nejakej tej dobe bol som trochu neaktívny. Nemám ako to obkecávať a môžeme ísť rovno na to. Potom na mňa zaútočil raid, takže ten raid som rýchlo dal a hneď som pokračoval v base. Potom sa mi stala tá najhoršia vec. Došiel mi piesok, takže som musel ísť hneď do endu urobiť nejaký sandduper. Išiel som to mapkovať a potom som ďalej pokračoval. Ľudia, tie veže mi trvali postaviť asi týždeň. No, tak som sa naštval a za jeden deň som postavil, teda dokončil zvyšok basky. Potom som toho dosť veľa stihol za jeden deň a staval som vo skrine a keď sa čudujete, čo to je tam hore, to som chcel robiť také žlté oko a také rohy na krajoch a podľa mňa sa veľmi nepodarilo, mohol som to urobiť väčšie, ale už sa mi veľmi nechcelo, takže
Tak toto vyzerá. Takže áno ľudia, toto je tá base. Dúfam, že sa vám páči. Aj tak ma to nezaujíma, lebo mne sa páči. Dnes to bolo trošku kratšie video, ale na natočenie mi to trvalo dosť dlho. Takže aj keď to bolo také krátke video, dúfam, že ste si ho užili. A ja sa budem tešiť na ďalšie. Čaute.